Ale keď ti dajú, tak prečo ti nespravia tak, že na tom meliac ti nedajú? Však to, že musíte ešte toto mať. A ona povedala, že si vedieť zákon. Bolo hodinu tak veľa. To môžeš mať aj zvárila po vypíni. Nie, môžeš učiť. Čo my sme nevedeli? Iba vedľa. Čo je? Ale tam keď už chodíš. Stala si neverice, ja sa Prečo mňa ja som jediná. Ja som stala to ísť. Odtedy mám stále to. A ešte dnes som sa bola dať ostrihať, tak tu mám ešte krátne. Zoška, mali ste dať Zoška. Rastia. Tam tu mám fotku z tej lode, to som bola ja. A ty si tam sme išli asi 4 autami, alebo 5 minút. A nie to bolo v tej tropickej záhrade. Jedna časť sa bolo pri tej lodi a jedna časť ja som bol tiež na lodi. Ale my sme nejaký program spravili, museli na tom hráci a dostali niečo, musíte zašli. No, tak boli sme tam napríklad, ja sa pamätám ešte aj ten oceán. Keď sme boli na vode. Ja som mala také, to si tiež bol. Všetci sme boli. Neboli. Na vode. Boli sme všetci, je na jednom hodine. Všetci sme boli to bolo zážitok. Nebola sme všetci, lebo to bolo, neboli sme všetci, lebo to bolo na nejakom byte, sme najskôr boli. Nie, boli sme všetci. Ja som bola. Ja som nebola s vami. Lebo ja som tam robila neviem čo, ale si bola v jednu celý čas. To si nemyslím, Petka, že by si 16 vedela vedieť. Ja v tej továrni, tej hustné chlebičky. No, ale čo? Mne vtedy tak sa dostalo. Jasné, ale keď nám tá robila aj ráne, keď desiatky tam robili, pamätáte si, že Šušková s Hroznom. A mne vždy Hrošku jazdí, to sa školovčím. Svoji dánsky postihli sa školovčím. Mohli ste ísť aj vy? To si to vedeli. Do Nemecka Ale my sme prišli do Dánska. nemohli sme ísť do Nemecka. Nemali sme nikoho. Myslím, že sa plánovalo a nakoniec to zrušilo. Čo si myslíš, že som neišla? Oni prišli na Slovensku. Naše keď sme išli nakupovať. Teraz do Pazovku. Jak sme zablúdili v tom nákupnom centre, nevedeli sme výzobot do toho východnej nevedeli. Vieš, že som trhala záhlasný cestou. A či ja si pamätám, že na východ noci kúrenie šoféra ostala tam taká zima. Áno, ale my sme vôbec nemali kúrenie sa. Ale nám nezobie.
Nie, čo sa narodí. To už by lyžovala, to už. Už aj... Nie, už sa to malo postaviť. A však si už odchádzala. No čo vidíš. A to čo? Majte, že ťa zaujal. No dobré, a tie máte sa teraz živilo chladničkami. A ja som Ale vypracovala celé Tatry. Ja som počula, že našu cestovku skrachovali nejaký ročník. Úplne skrachovali, že si robili pôžičku a Vajteteku. Cekala. Ale už to neprekrúcaj, už tam Nie, vážne, že neviem, nejaký ročník potom prišiel možno o 3 roky po nás. Alebo že, no, úplne, že boli, normálne, že boli v minuse. Keď som sa pýtala, že boli v minuse. Kto sa to vydal? Nie, niekto Aby to chodil. mali voľaké konto. Normálne, že sme mali základné imanie, všetko. Julia, vidí to. Ty to nebodaj natáčaš. Počkaj. Že nás skrachovali normálne. Skrachovali na našu cestovku. Ale to čo? A že si robili pôžičky, dokonca od Vajteteku. Ale ako si oni mohli brať pôžičku? Od našej Ja firmy. neviem, ako mohli. A kto ti to hovoril? Už neviem, ale... To bolo určite zlá informácia. Možno nejaká kamarátka, ktorá tam ako pracovala tam na s škole. By to bolo. Ja si tam hovorila. Strašné. Ja som teda vyrazila sa. V Bratislave. Skrachovali. Sitiny. Tunel Sitiny spravili z toho. Nie tunel Svičiny. CK tunel. Sejka Tunel Life. No. Šuškané je luhané. Áno. Si brala 4 roky na škole. To som išla s vami povedala. No povedala. Kamož To musím byť to. som zaspinárala tam niekde. Ja ti tomu nerozumiem. Teraz mi to bude vrtať v hlave až... Opýtaj sa tej tvojej žiačky. Musíš to preveriť ich konto. Mináro. Nie, poviem im, Slavka, čo im mám povedať. Nech mi predložia, ktorú... Nech mi predložia, ktorú sústavu. Učebnú zostavu. Že išli do konkurzu. Nie, musím, čo si mám vypýtať? Julia. Julia, to nie. No čo? Čo si mám od nich vypýtať, aby som... Do druhej To nohy. si dopijem a to mám ešte na veľa. Sadni si, Jana, sedz dých. Aj vlasy máš úplne blodé. Ty kokej, čo sa mi to stalo? Osvietilo ju ráno. Vyťahalo ti farbu. Ešte neviem. Osvietilo ťa ráno. No. Ako včera to Jolnikov v tých susedoch. To Tak žiarilo. nemusím inak, vážne už. Nemusíš? V susedoch áno, ale v tom paneláku. Ja v paneláku som Ja som videla reklamu. Paneláč je prepadák. V susedoch bola pohode, tam som mala, tam bola Keď nemá ten smiešná. maďarský No, text, tak to- hej, ale takto v týchto, no, taká trapná je vanda. To má blbý scenár. Asi. Prosím ťa, počte do Co to? Bude to v tom. Režisérová. To červené. Na zdravie, voda šířo si rozaj. Tak na zdravie, no. Ja neviem. Ja mám pozikov. Tak kedy plánujeme najbližší stretávku? 5 rokov? Ten, čo tam ešte furt je. Čo to riešiť, Na babi? zdravie. Bojíte na ulice? Ty čo? No, s tebou... Ale ja to mám. Ale... Veď že ja Ale to nemôžem je takto piť tvrdé, ako vieš, páne, ja to pijem tvrdé, tvrdé, to aby ty pomaličky. si dávaš oné štvrť pohára víno a ostatné minerálky. A tak to robíš celý večer, ja som pila červené víno a som v pohode. Toto je niekoho? Nie, to Ma bolo vydrž. moje, ďakujem. A toto? To je Niko. Niko. To bol Ešte môj. práve by sa mám vydať, To bol môj Niko. Či by to malo odniesť. Aj toto... Môže dať za účet. Kde ideš? Môže. Chcete vedieť, koľko ešte môžeme prepiť? Áno, musíme doplatiť. Koľko dáme? To hneď Ja sa odídete. toho obávam. No. No, Koľko sa musí doplatiť. Ale nejde sa teda. A on ako to ide zorganizovať. Choď vypýtať účet, prosím ťa. A čo platíš? Dobre, ja vypnem to už. Jaj. To učiteľka? To som už... Ozaj krásne povedal. To nie je to... Online, áno, to len to, čo bolo tam z toho stola, čo sa bralo. Neviem, tie kolik ľudí. My sme nepovedali, že Nie, to môžete všetko zobrať. Že zapol tam benčičky.